No, 300 ist. No, však to. No, Volal som s otcom. Aj, tvoj otec? Áno, môj brat išiel k tetke hore, na Puliu. Hovorí, že to je plno ľudí, že musí skoro ráno, aby si mal miesto na pláži. No. Že to je plné všetko. Došli Rím, tam je celý Rím, Bari, Brindisi. A tu za 15 dní. No a tu máš všetko voľné. No, to je lepšie tak. No brat je tam už týždeň. Lebo teraz je 15 júl, tu je koniec. To je plný ľudia, že nič. Jasné. Tak to funguje tu, vieš. To je 15 júl, idú do dovolenka ľudia, vieš. A to bude plný do 1. septembra. A nemáš ani miesto dať kokotine tam dážnik pri pláži. Preto nemám dať, ja. A nemecky, vieš, ne sú kokoti. Oni prídu konca augustu, 1. septembra začínajú prísť nemecky. Nemecky, že? Oni vedia, keď majú ísť, vieš. Prídu, ale majú prázdne. Voľné. Robia, čo chcú. Vieš? Teraz brat, otec hovoril, že brat išiel v stredu, išiel k tetke a už štvrtok, piatok hovoril, že je všetko plné. Nafulované, pláže úplne. Púlia je plná. Nemáš kde dať záži, musíš sedieť ráno. Piče. Tra 500 metri, svolta a destra e prendi strada statale 180. Som videl aj, že to je práve cesta. Som počul ten kokot, kde sme išli. Je? Jasné. Máš mäkké gumy, kokot. To je? Jo, pozerám. Musí púkať, lebo prasknú. Majú piči. Majú piči, že? Hai queste gomme tu, qual è? Svolta a destra e prendi strada statale 180. Ripa qual è? Queste gomme. Continua su strada statale 180 per 4 km. Dove vuoi domo market? Na kupče. Panini. Povedal, že ja som poznal tá ulici. Poznáš. On čo mi ukázal tam, to piči. Kúkaj, čo tam je. Vidíš? Najlepšie kopce, vieš, máš čo seno, vidieť, lebo rovina na čo kopce. vidíš. Na kopec, vieš, treba ísť ráno, vieš. Áno. O 7 ráno už musíš odkázať, vieš. Tam si nájdeš svoje miesto, vieš, svoja grilovačka, také voľné, vieš. A ty máš svoje už pokoje, vieš. Teraz, keď chceš tam grilovať, alebo neviem čo, nenájdeš ani miesto, vieš. Ľudia ako more, tam je plné. Jasné. Ešte dobre, že sú tie kopce. Nie? Na Puli je taká rovina, vieš, Pulia je... Nie, tu sú veľa. Také kopce sú ešte tuto takto, vieš, na Puli, malé kopce. No, také, také mierne, vieš, niček. Ale more dobré, to je tiež Jonské more. No. Ponáhľajú. Tu idú okolo letadla. Majú piči. Vinohrady, sady. Strana mi nekada, vieš, eukalipty, olive, pomaranče, ale na druhej strane. Tu, vieš. Tu je to vidieť, že to je lepšia cesta, vieš, piči. Jasné, to je vidieť. Pobili. To predtým nebola taká, vieš, predtým bola taká. Aha, na piču. Nie, akože bola dobre, super, ale len neboli rovno. Rozumiem. Vieš. To je problém. To je dobrá vec, ne? No, vedla je angoli, na Tra druhej 600 strane to je metri problém. alla rotonda, prosegui dritto per rimanere su strada statale 180. Ja, všetko.
Že koľko tých sadov je tu? Je, Paťka? To je všade. Samé sady. No. Stromy, všetko. Olivy, no. To nie je jak u nás všetko schatrané. No. U nás to dojebali, kopani. Európska únia vyjebaná, vieš. Piči, že? Mal by ísť do piče z Európskej únie, vieš. Európska únia je na piču. Ale už Už padne, uvidíš, pôjde do piče. Myslíš? Určite. Nemôžu to, vieš, stále berú len úvery, Európska únia bere úvery. Lepšie, kedy? Najlepšie nech ísť do piče, vieš, Európska únia. Najlepšie, keby, vieš, máme svoju korunu slovenskú hotovú,